Na trhu je celkom dosť tých elektronických zabezpečení. Prečo práve R1 by som mal zvažovať do svojho auta? R1 je elektromechanický zabezpečovací systém. To znamená, že aj elektronickou cestou, aj mechanickou vám viem zabezpečiť komplet auto. 6-cestný imobilizér, ktorý dokáže blokovať netradičné veci v aute. Netradičné veci, ako je napríklad už spojkový alebo plynový pedál. Dostane ich viac? Keby som stratil napríklad, alebo... Samozrejme, každému zákazníkovi dávame dve krabičky, dve čierne skrinky. Pri strate krádeži viete použiť druhú a potom nás navštíviť, kde sa prekodováva celý systém na nové čierne skrinky. Ako jedinečné to je? Ako sa to dá duplikovať? Alebo aké šance majú zlodeji pri tomto? Zlodeji pri tomto nemajú žiadnu šancu. Dokonca systém je odolný voči rušičkám rôznym, čítačkám, dokonca je odolný voči prenosnému servisnému diagnostickému prístroju, keby doniesli, čo sa aj bežne robí, aj sa stáva. No ale vlastne základ ochrany je, že auto sa nedá čo? Naštartovať, alebo sa s ním nedá odísť? Auto je odolné voči, keby chceli ste vymeniť kľúčovú skrinku, palubnú dosku, riadiacu jednotku, motor, prevodovku a tak ďalej. No dobre, ja mám doma aj auta iných značiek. Vy viete pokryť aj, ja neviem, BMW alebo Mercedes? My montujeme od jednoduchých značiek a jednoduchých modelov, ako je Fabia, až po Lamborghini, Ferrari, Mercedes, BMW. Dobre, menovali ste samé európske značky. Čo Japonci alebo americké auta? Vrátane japonských značiek, amerických značiek, dokonca montujeme stavebné stroje JCB, Caterpillar, New Holland, John Deere. Fú, áno, dobre, tak otázka z druhej strany. Existujú značky, ktoré neviete zabezpečiť? Nie. Toto nezabráni zlodejovi dostať sa dovnútra auta. Ale keď už je v aute, tak v podstate môže vybrať akurát tak kastlík, alebo čo mám vo dverách. Presne tak. Zabrániť, aby sa dostal zlodej donútra do auta, je prakticky nemožné. Lebo stále existuje nejaký spôsob, buď nejaké tehly, alebo nejaké také iné možnosti, že vytrhám zámky a aute som. Ale pokiaľ sa už dostanú donútra do auta, ich toto zastaví. Ako dlho trvá, kým mi toto namontujete do auta? Montáž trvá v priemere okolo 3,5 hodín na štandardné auto. Samozrejme, keď je luxusné auto, tak to ide až do 8 až do 12 hodín. A musí to byť tuto u vás v sídle firmy, alebo to dokážete nahodiť? Samozrejme, dneska už zákazníci sú trošku aj náročnejší, majú menej času, takže sme ochotní vycestovať za zákazníkom a namontovať mu to u neho aj doma v rodinnom dome v garáži. Toto je asi pasívny systém, predpokladám, do tohto sa nedáva žiadny akumulátor, alebo toto nebeží na... Systém má obrovskú výhodu oproti ostatným zabezpečovacím systémom a to znamená, že má 0 mA odber z batérie, že keď týždeň budete na dovolenke, z auta 1 mA nevytiahne. Tento systém vlastne znemožňuje komunikáciu jednotlivých periférií elektronických systémov v aute, ak tomu rozumiem správne. Presne tak. Čiže ono ich vlastne poprepája až ich zasunutím do tej prístrojovej dosky. Naspäť, aby sa s sebou komunikovať mohli. Áno. To je ten princíp. To je ten princíp, preto nekomunikuje ani diagnostický prístroj, či už originál servisný, ktorý používajú v originál servisoch, alebo čo používajú zlodeji, po domácky vyrobený špeciálne na určitú značku a na určitý typ vozidla.